Sláva Isusu Christu. Milí bratia a sestry, na dnešnú 9. nedeľu po 50-tnici nám východná cirkev predkladá evanjelium, v ktorom je veľa pekných a dôležitých momentov pre náš kresťanský život. Hovorí sa v ňom, ako Ježiš vystúpil na vrch a modlil sa, o búrke na mori, o Kristovi, ktorý kráča po mori, o strachu apoštolov, o odvážnej prosbe apoštola Petra, Pane, rozkáž, aby som prišiel k Tebe po vode, o jeho kráčaní po vode, o jeho topení sa a záchrane a nakoniec o tom, že táto udalosť kráčania po vode rozozvučala vieru u ostatných apoštolov, keď povedali o Ježišovi, naozaj si Boží syn. Meteorológovia hovoria, že v budúcnosti nás čakajú mnohé búrky. Možno to bude platiť nielen v atmosfére, ale aj v duchovnom živote. Ten sa inak mimo búriek nezaobíde. K čomu nás tieto búrky chcú naučiť? Spomenul som si na jednu podobnú situáciu, ktorú zažil apoštol Pavol, keď sa musel na ceste do Ríma plaviť loďou. On sám v druhom liste Korinťanom spomína, že trikrát stroskotal na lodi. Noc a deň bol na morských hlbinách, často na cestách, v nebezpečenstvách, na riekach a podobne. V skutkoch svätých apoštolov sa táto plavba opisuje takto. Burka nami prudko zmietala. Keď sa už viac dní neukazovalo ani slnko, ani hviezdy a burka stále zúrila, všetka nádej na záchranu bola pre nás stratená. Vtedy Pavol zastal uprostred nich a povedal, priatelia, vzchopte sa, ja mám veľkú dôveru v Boha, že sa stane tak, ako mi povedal. Tomuto nás chcú búrky naučiť. Mať veľkú dôveru v Boha, že sa splní to, čo povedal Boh. Boh nám do každej situácie života posiela slovo spásy, slovo záchrany. A to slovo znie, opri sa o mňa, dôveruj mi, ver mi. Ja som silnejší ako smrť, ja som premohol smrť. A chcem aj tebe darovať účasť na tomto víťazstve. Celé sväté písmo by sme mohli označiť ako prísľub Boha, že On vyzdvihne ľudstvo z jeho hriechu. Nepôjde to našimi silami. Všetci sme veľmi slabí. Ale nepozeraj sa na svoje slabosti, ale dôveruj Bohu. Tak ako Bohorodička sa istého dňa neoprela o svoje síly, ani o svoje možnosti počať syna, ale povedala, nech sa stane, ako si povedal. Túto dôveru obdivovala aj Alžbeta u Panny Márie, keď povedala, blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. Prajem každému z nás, aby sme aj my mali v živote tú skúsenosť, ktorú mal apoštol Peter, keď skrze Ježišovo slovo on zakúsil moc nad morom, nad smrťou, nad hriechom. Každý z nás, keď vidí, že sa topí, že ním zmieta búrka, môže volať s Petrom k Bohu. Pane, zachráň ma. Rozkáž, aby som prišiel k Tebe po vode. A Ježiš to rád urobí, lebo nás miluje a chce zmeniť náš život. Sláva Isusu Christu.